Minule som mala možnosť stretnúť Mišku zo Sisters Bakery, teda veľmi šikovná blogerka. A keď sme sa tak rozprávali, tak nejak došla reč na bratislavské rožky. A mňa vždy tak upútalo, že táto klasika, ktorá pochádza v podstate z môjho rodného mesta, lebo som bratislavčanka, nikdy nebola nejako spracovaná na mojom blogu, až ma to tak zarazilo, že prečo ja vôbec som ho nikdy nezverejnila taký recept. A tak som sa hneď pustila do výroby, pretože som aj na ne dostala riadnu chuť. A keďže ja som makoholik, tak samozrejme s makovou plnkou, ale samozrejme tradične sa pripravujú aj s orechovou plnkou. Obidve sú podľa mňa skvelé, ale proste pre mňa ten mak má také svoje čaro a práve taký čerstvo zomletý, proste niečo, čo si veľmi rada vždy doprajem. A tak sa s vami chcem podeliť o môj recept. Základom je kysnuté cesto, do ktorého ide relatívne veľký podiel tuku, to budete neskôr potrebovať, aby to cesto bolo dobre elastické, a maková plnka, ktorá je vyrobená zo zavareného pomletého maku, teda zeliatým horúcim mliekom, nechá sa potom nabopnať. Ak ešte nie je dostatočne tuhý, tak môžete pridať trošku struhanky, okrem toho nechýba cukor a vanilkový cukor. Túto plnku potom naniesiem jednotlivé do našich roštekov, necháme ešte podkysnúť, pomažeme ich ešte žltkom a potom necháme do chrumkáva upiecť. Celý postup krok za krokom nájdete na www.recepty.sk. Dobrú chuť!